jeden pán, ktorý neužíval Viagru, navštívil sexuológa a on sa ho opýtal, ako často teda mávate sex. A on hovoril, viete čo, no v lani raz a tohto roku čoraz rečie. Ja poznám taký jeden vtip, ktorý môžem na túto tému povedať, že tiež taký 80 plus detko hovorí svojmu vnukovi, že keby si mi zohnal tabletku tej Viagry, tak ti dám 10 eur. Tak vnuk sa zasmial, zohnal mu tú tabletku, dal mu ju a potom, keď sa stretli, tak mu ten detko hovorí, ďakujem ti, tu máš 50 eur. Ale dedo, neblázni, však na čo? Povedal si, že mi dáš 10. 40 máš od babky. No ale už jedna bola ešte? U lekára, že príliš často sexujú doma, že ako by sa to dalo zmierniť. A lekár povedal, no sexujte len v tých dňoch, kde je R, útorok, streda, štvrtok a potom si dajte pauzu v piatok, sobota, nedeľa, pondelok. No a potom prišla zase počase, ako to ide. A ona hovorí, veľmi dobre to funguje, v piatok, sobota, nedeľa máme voľno a potom v prndelok už to zase No, aká dobrá téma takto na záver. No.